Otvoren je? Co jinak bude sadit, lebo my jsme to aj zkoušeli minulého roku. Víš, ale len také napíchali jsme také prútiky a to se vůbec nechytilo. Takže to asi nebylo dostatočně, se to nezakorenilo. A potom, tuto všade je mozaika, mozaika, mozaika. A keď sa tá mozaika skončí, tak tam začať tú výsadbu. Na tej pravej strane iba. No tu je ešte taký koníček, ale ja už som vravela tým deťom, že tu už, že toto som práve chcela, že by tu sa to potiahlo. Že odtiaľto, od tej plechy? Odtiaľto. Dobre, kľudne odtiaľto. Kľudne odtiaľto, však možno sa nám podarí to nejak obstrihnúť potom a okolo toho vlastne časom. Ako začína ten biely múr, tak potiaľ. Dobre. To som ja tak narátala, že je, ja neviem, že je to celá tých 60 metrov, ale kľudne, keď to nebude vychádzať, tak to proste rozostupí medzi jednotlivými tými rastlinami, tak môžeš, vieš, zväčšiť, alebo tak. Dobre. Ja zbehnem si dať tašku do školy, aj si donesiem nejaké vrece, že pozbieram tam lebo včera, alebo predvčerom pokosili vlastne tú uličku, tak to teraz tak objavilo, čo všetko je pod tou trávou. Dobre. A môžete sa pustiť do práce teda. Ďakujem veľmi pekne. No už ma tu zastavil nejaký pán, že a to kto, že meska často sadí, alebo kto, úplne taký nadšený. No, krasavček. Stoj. Dobrý. Hej. Ideš si posadiť jednu rastlinku a budeš vedieť ráno vždycky, keď pôjdeš do školky, že to bude tá tvoja. Chceš tak? Hej? Dobre. Pozri, tak to poriadne pritlač, vytiahni a daj do jamky. Počkaj, ja ti pomôžem, dobre? Tak toto vytiahnem. Tak, vytiahneme. Nevadí, že budeme mať špinavé ruky? Dobre, tak chytni to a daj do tohto. A môžeš to dať do tej jamky. Chyť celý ten hliný dvomi rukami. Ja ti to držím. Chyť ten spodok. A šupni do tej jamy. Z dvoch strán dvomi ručkami. Dobre, dvoma. Tak, presne tak. A šup rýchlo. Hopsa, vidíš. Tak si zapamätaj. Teraz podľa čoho? Pozri, aha, že vedľa tohto kríčku, že tu bude tvoja rastlinka posadená. Dobre. Tak ešte ju postavíme. Teta ju tak ešte dá hlínu. Hej. Tak pekný deň v škôlke ti prajem. Ahoj. Ahoj. Tu sa zdá, že už je táto posledná. Tak. A nechaj žiť rastlina. Op. Okay. Ešte ten.
Sakel, pakel. No a ináč tie časozbery, ktoré sa na ten, kvôli tomuto filmu robia, tak už sú na YouTube, tak sa to dá pozrieť. Uh-huh. Si na Facebooku? Uh-huh. Tak Gaudiho dielňa komunita. Dobrý. Tam si to tam potom aj nájdeš. Je tam, dá sa tam prekliknúť ešte potom na už iba stránku, ktorá je, sa volá Múr a je už iba o tomto, že iba o tom filme.